Ako, na čo vám to rozprávam do piče? Najväčší ateisti v Európe. Nemáte úplne také problémy, ak my máme doma. Malé deti tam musia fajčiť ciciny, vieš čo to je? Na to skladuje proti tomu hlasa. Nečakané dary z neba. Dostaneš občas výhľad na konečníku a podobné veci. Ja, ty nechápem. Mám tu kde sedem.